vidíme aj nemecké lietadlá na lietadlách. Nasledujúci útočných ženistov. Aj keď povedzme toto bojisko na Dolnom Hrone nebolo považované ani jednou stranou za nejaké strategicky mimoriadne dôležité, napriek tomu na obidvoch bojujúcich stranách môžeme spomenúť niekoľko mien veľmi úspešných stíhacích pilotov. Zo sovietskej strany to bol napríklad kapitán Jens Stignejev, ktorý sa s 52 uznanými zostrelmi zaraďuje, pokiaľ ma pamäť neklame, na 5. či 6. miesto poradí sovietských stíhačov, a na nemeckej strane to bol s vyše 250 zostrelmi jedno z najväčších Luftwaffe Wolfgang Lippert. Pardon, Helmut Lippert. Takže pokiaľ budete niekedy čítať nemeckých najúspešných stíhačov, tak nám spomeniete na tieto mená, že práve títo úspešní stíhači bojovali aj tuto nad hronským vojenstvom. Že vidíme aj kamufláž slovenského letectva, a možno, že by bolo dobre pripomenúť, že je to stíhacie ESO, služba teda slovenského štátu bola Režňák. Samozrejme Jan Režňák, ktorého kariéra vrcholila v roku 1943 počas bojov slovenskej 13. letky na východnom priestore Kubáne, kde dosiahol vyše 30 potvrdených zostrelov. To je čo bol povedaný značný úspech, pretože ako známe nemecké letecké štáby veľmi ochotne neuznávali veľké počty zostrelov ani len pilotom leteckých svojich spojencov. Takže tento úspech Jana Režňáka alebo aj ďalších slovenských pilotov ako Gerdolfera, Kovaríka a ďalších boli ozaj pozoruhodné už svojho času. Videli sme aj nízky prelet Polikarpova, pričom letovod strieľal zo samopalu do svojej pozície. Známy zúznam už označuje začiatok palebného prepadu Kaťúš. Videli sme teda ukážku dopadu jednej salvy Kaťúš, ktorá nám pokryla takmer celý úsek frontovej línie, ktorú máme na dnešnom boisku zvýrazenú. Všetky slovenskí ženisti, ako sme videli, odstránili tak zátarasov, urobili priechod v mínovom poli a približujú sa k predsunutej línii nemeckej obrany. Ich postup kryjú mínomety, čo vidíme vzadu, aj s dopadmi v pozíciách nemeckej obrany. Mínomety ako najľahší typ delostrelectva boli veľmi účinné, hlavne pri boji na relatívne krátkej vzdialenosti. Sovieti používali 82 mm mínomety a 50 mm mínomety, ktoré mali účinný dostrel rádovo niekoľko desiatok, maximálne 100 metrov. Ale čo je dôležité, z klasického demonstrátstva, z klasických kanónov, boli schopné pomerne presnej palby a dokázali dosiahnuť aj, povedzme, vojakov protivníka v zákopoch, pretože tie minometné granáty lietali pod vysokým uhlom a dopadali prakticky kolmom. To, čo práve môžeme vidieť, je úplne ukážková činnosť celej jednej trojhlavnovej batérie 82 mm sovietských minometrov.
dopady minometných granátov smerujú, ani nemohli si doraziť posily. No a už nám dorazili podstatujúci sovietskí počiatky, tzv. tankodesantníci. Na každej T-34, či už je to na bojových ukážkach, alebo vo vojenských múzeách, alebo si môžete všimnúť také držiaky, ktoré boli privarené jednak na veži aj na korbe. A bolo to práve na to, aby sa za ne mohli držať títo tankodesantníci. Na jednej T-34 sa mohlo za optimálnych podmienok odviezť aj 80 takýchto vojakov pri tej dnes už spomínanom nedostatku obrnených transportérov v Červenej armáde boli tanky akýmsi zástupným prostriedkom na dopravu pechotu na boisko. Vidíme, že tankodesantníci sa opatrne rozvinuli do útočných rovníc, zaľahli a T-34 sa už pohybuje smerom do medzery v nemeckých postaveniach a palbou zblízka začína súboj s nemeckým štugom. Dalo by sa povedať, že za optimálnych podmienok to mohol byť pomerne vyrovnaný súboj a vidíme, že jeden z nemeckých strojov dostal zásadka a pás čierneho dymu, to znamená, že bude musieť opustiť boisko. Štuk už páli z tesnej blízkosti na T-34. Uvidíme, ako tento súboj dopadne. Každopádne Sovieti majú v zálohe ešte jednu T-34. A tá prvá T-34 práve dostala zásah. Pozadí za rovnicami sovietskej pechoty sa nám približujú aj americké stroje, jednak M5 Halstrat, jednak nákladná bomba, ktorá za sebou pritiahla na boisko Canon X3, 76 mm divízny kanón, ktorý bude inštalovaný do palebného postavenia a bude podporovať sovietský útok. Všimnite si teraz úplne ukážkovú spoluprácu sovietských tankistov. Posádka prvého vyradeného tanku opúšťa vozidlo a druhý tank kryje ich ústup. V sovietských tankových vojskách totiž strata, respektíve opustenie tanku, pokiaľ nebol úplne zničený, mohla pre tankistov znamenať aj polnicu a polnicu sa spravidla končil popravnou čatou. Takže prvoradou snahou sovietských tankistov po takomto zásahu, ktorý neznamenal nevyhnutné zničenie tanku, bolo čo najskôr vykonať nevyhnutnú opravu, alebo keď nie, tak aspoň brániť tank, ako sa dá. Brániť tank pred zničením, nebodaj pred zajatím. Na pravom krídle nemeckej obrany vidíme, že maďarskí vojaci sa sťahujú a ich miesta zaujímajú nemeckí tankoví granátnici, to znamená pechota s ťažkou výzbrojou. Medzi tým zostal zásah aj štuk, čiže nemecká strana prichádza o najťažší kus svojej výzbroje. Na pravom krídle nemeckej obrany vidíme použitie Panzerfaustu. Aj tie prelety lietadiel sú naozaj veľmi nízke a vykresľujú nám situáciu, v akej sa spravidla vojaci oboch strán nachádzali, keď bitka dosahovala svoj vrchol. Druhá sovietská T-34 medzi tým prechádza do útoku, ako vidíme, zlikvidovala nemecký štuk. A dá sa povedať, že tým pádom aj zlikvidovala posledný nemecký palebný prostriedok, ktorý by bol schopný zabrániť ďalšom pokračovaní
sovietskeho útoku. Ja len pripomínam, že to, čo tu dnes vidíme, to je iba asi 100-metrová sekvencia celej tej dlhočísnej frontovej línie, na ktorej sa v marci 1945 bojovalo v rámci bratislavsko-brňanskej ofenzívy. A dalo by sa tiež povedať, že k takýmto situáciám prichádzalo iba zriedka. Nemci totiž takéto silné obranné pozície dokázali zorganizovať iba zriedka a na väčšine úsekov tohoto úseku frontovej línie sovietské jednotky prechádzali iba za cenu pomerne malých strát, respektíve niektoré časti frontu neboli Nemcami obsadené vôbec. A to bol aj dôvod, prečo napríklad ťažké Königstigre dislokované vo Hrábloch nedokázali zmrátiť priebeh tejto ofenzívy. Na pravom nemeckom krídle prichádza k rozhodnému sovietskému a rumunskému útoku podporovanému americkým pancierovým skautom. Takisto spomínaná Získa ťahaná nákladným automobilom Dodge sa dostáva do palebného postavenia a teraz uvidíme z tej pravej strany pechotný útok za podpory mobilného delostrelectva. Vidíme, že nemeckí a maďarskí vojaci sa stiahli do ďalšieho obranného postavenia. Uvidíme, koľko majú v zálohe protitankových zbraní. V krajnom prípade sa dali využiť aj reštitučných granátov alebo ďalšie improvizované výbušné systémy. Z diaľky počujeme známe staccato sovietskeho gulometu Maxim. Sovieti mimochodom zvyšovali mobilnosť svojich gulometov tým, že ich často lafetovali na také dvojkolesové podvozky. A teraz vidíme prvý výstrel zo sovietskej Zisky.